Ahoj. Ideme robiť kvetinky glitrové. Už aké sme ich. Krásne. My sme včera robili kde? Jesenné. Jesenné. A ešte sme dávali na stenu, máme však? Kvetinky. Kvetinky. A tak Stelinke sa to páčilo a povedala si, že aj ona chce. Ale nie hociaké, ale rovno glitrikované. Viď? Upsi. No, teraz sme sa pustili do poslednej kvetinky a robí sa to tak, že zoberiete lepidlo, poďupkáte tú kvetinku a zasypete ju glitríkmi a na tých častiach, kde lepidlo sa zachytí upsi, tá už farba, ten glitrík a potom to takto šeliako vysypete, ešte tohto môžete obaliť. Dobre. Tak, a keď to ešte poriadne takto oťukáte, tak vám zostane glitríková kvetinka. Tu necháte vyschnúť a potom sa môže nalepiť na stenu alebo na nábytok alebo proste niekam. Pozri, vám skýva, jak sa obliekla. Čaute, som sa tak prísadne obliekla. Je to veľká fešanda a my sme jej dali aj takéto, počkaj chvíľu, my sme jej dali aj takéto náušničky. A Stelinka včera, s tým súvisí to, že Stelinka včera urobila veľké rozhodnutie. Môžeš nám o tom porozprávať? Že povedala som, že chcem si dať tie náušničky a mama mi povedala, že sú to z iného materiálu. Tak som si vybrala. A ty si povedala, že teda, ty si povedala, že by si ich chcela. Také náušničky, čo visia, ale ja som si vybrala také, čo nevisia. Čo nevisia, ale pointa je tá, že to sú také, ktoré sa pichajú do uška, však? A ty nemáš dierky a povedala si čo? Že skôr si pôjdem vybrať. A vybrala som si jednonožcové. Potom som povedala, že idem si prepichnúť tie uši. No to je hlavné, že ty si včera sama od seba povedala, že si pôjdeš dať prepichnúť uši. Áno. A mama hovorí, vážne? A zvládneš to? Áno. A Stelinka sa spýtala, bolí to? A ja som povedala, že bolí a ty si povedala? Nebude to boliť. Mami, vieš čo? A keď to bude bolieť, aj tak to zvládneš? Áno. Mami, vieš čo? Ty tak sa čapneš a natočíš to, že som sa takto obliekla. Dobre? Dobre, mami? Malá vlogerka. Dobre. Tak to sa musíš postaviť ale tam. Tam sa postav. Ešte dozadu. Stoj. Čapneš? Neťapnem, ja to na teba hodím. Ja to na teba hodím a zrazu budeš oblečená, dobre? Počkej, musím sa pozrieť, kde stojíš. Dobre. Raz. Dva. Tri. To je zmena. Ty máš aj nový účes. Ukáž sa, poď sem. Pozri, že som sa premenila. Si sa premenila. A máte vám ukázať túto hru? Mhm. Uh-huh. Čo chceš nám niečo ukázať? Tú našu prácu? Tak ideš. Tu sa nám niečo rozkvitlo na tvojej stene. Trošku divočina. No ukáž, ideme ukázať, čo to je. Takže to sú tie naše kvietky, ktoré sme dneska robili. A glitríky už uschli, takže sme ich už mohli nalepiť. Toto jedna moc nevyšla, lebo si tedy povedala, že dáme tam aj striebornú, ale tá strieborná tam moc nevyzerá pekne. Ale tá zlata na tých ostatných je brutálna. Pekné oživenie. Ahoj! Dobrý deň, vítajte naspäť u nás. Ahoj! Ty niečo porozprávaj. Nechcete vedieť, dokedy sme spali? Nechcete vedieť, čo sme jedli? Nechcete vedieť, koľko teraz hodín? Ale chcete vedieť, kam ideme? Ideme do kina! A na čo?
Ja som ani v živote nevidel mimo ni jedna. Však ale to nevieš, čo je. Čiže pre mňa je to... Ako môžeš nevedieť, čo sú to mimoni? Ideálna príležitosť ísť do kina a trošku vypnúť, zavrieť oči a nič. Zas tam bude chrápať na celé kino. No, ja nebudem chrápať. Chvála Bohu. Lebo ja budem pozerať. Ty budeš pozerať? Zo správku. Ja mám jaký dneska pekné vlásky. Ideme ináč. A ty si teraz povedal, že potrebuješ dovolenku z dovolenky. Potrebujem dovolenku z dovolenky, lebo odkedy som doma len tati, každé dve sekundy tati. Ideme ináč do kina Nostalgia, v tom sme ešte neboli, som zvedavý. Sedenie voľné, lístok stal 5 eur, čiže celkom dobrá cena na kino, veľmi dobrá, uvidíme, či tam budeme sami alebo nie. Ale je piatok, takže asi tam nebudeme sami. Pozor! To nevadí. Práve nám skončilo kino, boli sme na Mimoňoch v dvojke. Vychádzame z kina Nostalgia. Boli sme teda na tých Mimoňoch 2. Bolo to veľmi milé, vtipné, zábavné, aj na moje pomery som sa celkom zabavil na rozprávke, čo nebýva často, ale opäť som sa nevyhol v strede jemnej pasáži, kedy ma strašne lámalo, ale som sa prekonal a dopozeral som to. A tak ma ten koniec proste chytil, že asi budem musieť napraviť rest a pozrieť si Mimoni 1. Jak to, že... A ja zloduch, keď to na sebe pasuje. My tam sedíme a ja mu hovorím, že... V tomto dieli uvidíš, ako sa z Grúa stane ten zloduch. A on na mňa pozerá, že... A ja, z Grúa. A on... Však, lebo ja zloduch je tiež Mimoňová rozprávka? Áno. To som tak, napríklad vôbec netušil. Tak Mimoni vznikli tam, to potom až bol film Mimoni. No ja si musím pozrieť Mimoni 1. Nie, ty si hlavne prvý pozri... Ja zloduch? Je prvý film, bol Ja zloduch? Mne sa zdá, že Mimoni boli prví. Ale ako vidíte, už je celkom aj tma, aj keď na tomto displeji to tak nevidno, aj trošku nám poprcha. Akože príjemné popoludne, musím povedať. Inak toto celé, tá nostalgia aj s takým zvláštnym sídliskom, s takými nízkymi domkami, je tuto hneď za nivami. A ja som tu úplne prekvapená, ja som tu snáď v živote nebola. Toto je úplne v inom meste, keby sme boli. Na veľkáčku. A prosím ťa, to je taká zaujímavá hojdačka, že? Hej, ja sa viem takto. Teda. Pokroky každý deň, niečo nové, že? Fuj, vy tu necítite ovno? Možno som to ja. Né? Možno si to ty. Né? Tak neviem. Fujky. Ja určite mi tu nesmrdí viacej, jak v tom kine. Ja nechápem, prečo pod retro kino sa považuje, že tam musí smrdieť, jak proste v pivnici starej, zatopenej. Čiže, lebo je retro. Fuj. Ale na rozdiel od tých lúk, kino lúky, počkaj chvíľku, od toho kina lúky to bolo lepšie, lepší obraz, oveľa lepšie plátno. Teda brutálne plátno by som až povedala. A aj oveľa lepšie sedenie a celkovo to tam bolo veľmi pekné. No stoličky boli o dosť. Lepšie. Aj zvuk dobrý, trošku tichý, ale to asi kvôli deťom. Ale to sa nedalo porovnať s tými kinolúky. No. A vonku samozrejme aj tiež nečakali žiadne nábytky, smradlavé oblečenie, šťanky, sračky a podobne. A ešte posledná vec, ktorú som chcela povedať, je tá, že akurát teda ten smrad. Ale nebol až taký hrozný napríklad, jak v Dekalúky. Tam bol horší ten smrad. Tam bol smrad proste od smradu, ale tuto bol... Smrad nostalgický. No, neviem teda. Preto sa volá Nostalgia. Nie, volá sa to preto, že to je nostalgické staré kino, nie multiplex. To nemá zo smradom. No však áno, však ale Nostalgia, staré kino, smradlavé, špecifické. Čiže keď do toho kina, keď chodili treba spred 50 rokmi, čo som teraz trepla, neviem či chodili, ale povedzme, tak aj vtedy tam takto isto smrdelo? Tak nie, lebo to no, už vidíš. S časom, no, vidíš. Vplyvom. No. Ešte sme vybehli na zelenú strechu na Nivách, keďže tu parkujeme a došli sme sa sem pozrieť, jak to tu vyzerá za tmy. Je to naša premiéra,
A za tmy sa mi to tu teda krajšie páči. Také iné, také ak by som bol niekde na douči si pripadám, prosím. Čo sa to tu deje za hluk? Však dole asi na tom námestičku je nejaká akcia, neviem, pozrieme sa. Vidíš, takto bude chodiť s takými výrastkami, jak sú za mnou. Bavíme sa o stelke, hej? A to neprežijem. To je vlastne téma, že sme sa bavili s Newfom, že Steli už bude s nami len 8 rokov a že nás potom kopne do prdele. Bude chodiť von s takýmito tínedžerskými zjavmi, ktoré tu teraz boli nedaleko. A že nás akože opustí, áno. Ale ja som to nepovedala. Budeš s nami? Áno. Alebo nás opustíš. Ja opustím, lebo ja vám mám ráda. No, ideš, Ňofino. A čo tu ide? Tak bicykluješ si. Zastavili sme sa ešte na týchto našich obľúbených cvičiacich strojoch, lebo to Steli proste strašne ľúbi. Táto ulička, teraz kade ideme, no povedzte, že úplne niekde na rezorte sme. Keď tu neboli tieto budovy, tak mám úplne pocit, že sme niekde na promenáde v inom kraji. No alebo v hotelovom nejakom komplexe. Hej. Úplne to má inú atmosféru. Po tme táto zelená strecha. To musím dať palec hore, ktorý nevidíte.